Všetci túžime žiť šťastný a naplnený život. Chceme lásku, peniaze, slobodu a mnoho ďalších iných vecí. A zväčša chceme to všetko od sveta naokolo. Lásku od partnera, peniaze od zamestnávateľa a slobodu od života. Lenže my sme tou najdôležitejšou súčasťou nášho života. A celok je vždy iba taký dobrý, ako sú dobré jeho súčasti. Preto ak túžime po lepšom a spokojnejšom živote, tak to, čo v skutočnosti potrebujeme, je stávať sa my lepšími. Vo filme Posledný samuraj sa Tom Cruise ocitá v zajatí samuraja a vedú s ním rozhovory. Počas jedného z nich sa odohrá aj scéna, v ktorej Tom Cruise nahnevane kričí na samuraja: "Čo odo mňa chcete?" Samuraj mu pokojne odpovedá: "A čo chceš ty od seba?" Inšpiratívna otázka. Nech už v živote chceme čokoľvek, môžeme si položiť aj otázku: a čo v tej súvislosti chcem ja sám od seba? Ak ste pripravení chcieť niečo od seba a ste pripravení hľadať spôsoby, ako to niečo môžete od seba aj získať, príjmite moje pozvanie do facebookovej skupiny s názvom Čo chceš od seba. Teším sa na vás.